V našej obci Dvorec máme už 3. ročník detského karnevalu, ktorý sa ujal, je tu hojná účasť, sme radi, že máme toľkoto detí, každý rok je ich viac a viac. Robíme taktiež karneval pre deti v základnej škole, takže robíme v podstate 2 karnevaly detské do roka. A večer pokračujeme maškarným plesom pre dospelých, taktiež 3. ročník, ktorý bude tu v miestnom penzióne SRO Dvorec. A tešíme sa taktiež na hojnú účasť masiek. V tomto fašiangovom období je to veľmi pekná tradícia, ktorá sa v podstate dúfam, že bude dlho zachovávať. A chceme pokračovať aj v útorok 4. marca, kedy v podstate je už tá posledná fašiangová zábava, ktorá končí o polnoci pochovaním basy a chceme ju ukončiť tým, že prejdeme s prievodom fašiangovým po obci a večer tú basu teda pochováme, aby sme potom znova si počkali po 40-dňovom pôste, kedy ju vzkriesime a znova začne veselie a zábava aj v našej obci.